v určitom čase mužského života dojde chvíľa, kedy Si musí upratať svoje sračky. Oh, it is. Dámy a páni, toto bude asi to najjeblejšie video, aké som kedy natočil na svoj vlogový channel. A bude to tutoriál, ako umyť hajzel. I don't give a fuck, proste. Je to celkom zaujímavá činnosť, ešte som ju v živote nerobil, pozrite sa, tu je náš krásny záchodík. Takže tak ľudia, bude to veľmi zaujímavé. A doteraz to robila Betka, pretože ona v tom už má taký skill, viete, ona už vie, ako to urobiť. No ale proste týmto videom už viete úplne všetko o mne, podľa mňa už to je tak degradujúce video mojej osobnosti, že už nemôžem klesnúť nižšie. Ale whatever bitches, je to pre vás, lebo vás ľúbim. Takže poďme na to, ako vyčistiť hajzel. Bude sa vám to hodiť, keď budete bývať sami. Takže neverím, že robím, ale nevadí. Neverím, že toto robím. Takže budete potrebovať rukavice, aby sa vám nezašpinili vaše krásne ručičky. Budete potrebovať handričku a budete potrebovať savo. A budete potrebovať samozrejme špinavý hajzel. Tak poďme na to. Big up! Takže zdvihneme si dosku. Bože môj, fuj. What the fuck? Vážne toto robím, ľudia, prepáčte. Tak ale... Jak to mám zapnúť? Takto? Ono mi to nefunguje, Betka. Savo mi nefunguje. Už ide. Tak, poďme na to, pekne ho tam nastriekame. Oh yeah. Oh yeah, baby! Ty kokos! Dobrá, dúfam, že tu nezobrem. Čo keď tu zobrem, Betka? Čo keď ma porazí z toho Sava? Chce zachodu mimia. Bam! No ani to nebolelo, záchodík je krásne vyleštený a krásne čistý. Takže tak. Robil som to z toho dôvodu, lebo upratujeme dneska celý byt, pretože bol tu strašný bordel. Ak niekto náhodou nevidel, tak pozrite sa na to. Krásna telka, domáce kino. Teším sa, keď sem príde gauč a konečne to bude vyzerať ako obývačka. Pretože teraz to zatiaľ vyzerá ako taká nejaká jeblá miestnosť. A prečo idem do tejto tmy? Pozrite, aké mám pekné tričko. Fallout 4 som dostal od Betky na narodeniny. Veľmi pekné tričko. A takže tak ľudia, čakajte v blízkej dobe ďalšie vlogy ešte na tomto channeli. Ak sa vám náhodou tento vlog páčil, tak určite hoďte like na ňo, ale neviem, komu sa bude páčiť. Dúfam, že to nebude veľa dislikeov a keď hej, tak asi nemáte radi čisté záchody teda, no. Bohužiaľ. OK ľudia, idem ďalej pracovať, mám ešte nejakú robotu. Takže majte sa pekne ľudia. Ďakujem, že ste si pozreli tento vlogíček z čistenia hajzlu, bolo to veľmi záživné a veľmi zaujímavé. A vidíme sa pri ďalšom videjku. Big up!